Dlžník pôžičku nevrátil, ale predáva auto, prevádza nehnuteľnosť alebo zverejňuje fotky z drahej dovolenky. Každá hodina sa počíta, musíte konať skôr, než nebude z čoho vymáhať. Ak dlžník prevedie majetok skôr, než súd rozhodne, môžete vyhrať spor, ale nebude z čoho vymôcť vaše peniaze. Pamätajte, tam, kde nič nie je, ani exekútor neberie. Riešením je neodkladné alebo zabezpečovacie opatrenie. Súd môže okamžite zakázať dlžníkovi nakladať s majetkom, previesť ho, zaťažiť alebo predať. Súd môže dokonca zablokovať účty dlžníka v banke alebo zriadiť záložné právo na nehnuteľnosti dlžníka. Majetok tak zostane zachovaný až do skončenia celého sporu. Najlepšou ochranou je ale stále prevencia. Skôr než niekomu požičiate, preverte si ho v registri exekúcií na občanjustice.sk. Ak má niekto 5 a viac exekúcií, ťažko čakať, že splní práve vám. Ak cítite, že dlžník koná účelovo, neváhajte. Čím skôr konáte, tým viac chránite svoje peniaze. Napíšte nám, radi vám pomôžeme. Vaša Aliancia.